Čaute ľudia, dneska budeme na našej autokamere sa pozerať na zábery. Že, Sofie? Áno. Bude to fakt super. Ak sa vám toto video bude páčiť, nezabudnite dať like, ktorý vidíte na obrazovke, a odber. Tak môžeme ísť na to. VIP, a ty sa pripútaj, Adam. Idem na to svoje miesto, vždy si to tu spomeniem na to, keď som tu že ma tu nabúrali. A ľudia, moji zlatí, keď ste sa tak trošku posunuli, potom musím ísť v protismere. Cítim. Tam musí byť pridaný aj alkohol, Adamko. Pretože to nesmie zamrznúť. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odber preca. Takže ak chcete ďalšie kompilácie siest, tak možno za pol roka sa vám ozvem. Čus.